tento s tým bavorákom, čo tak doletel za mnou? Hneváš sa na mňa? Čo sa na mňa lepíš? Máš nejaký problém? Tak si kúp motorku, keď ťa nebaví stáť v kolóne. Vieš, z akého roku je táto motorka? 1996 a má najazdených 15 000 km. Pozri sa na ňu, ako vyzerá. Motorka bola v zbierke, bola odložená, tak ju dnes ideme prebehnúť. Takže otvárame benzín. Štartujeme. V roku 1996 toto bola jedna z najrýchlejších motoriek na svete. Táto motorka a ja sme rovnako starí. Máme tam jednotku. Motorka je zahriata, neboj sa. Wow, to ide. Prechádzam. Mňa si nevšímajte. Dobrý deň. Dobrý deň. OK, ideme ďalej. No a je trošku divoká, ja som si všimol minule, že keď som na nej išiel, mal som tam kopnutú dvojku, dal som trochu viacej plynu takto na výjazde, tak hneď podhrabla. No a nemáme už veľa času s ňou, pretože o 2 dní ide k novému majiteľovi a tak som si povedal, že s ňou natočím ešte dneska toto video, pretože si chcem takýto stroj, takýto unikátny stroj zapamätať a spraviť si s ním ešte nejaké spomienky. Pretože nedostane sa ti do rúk každý deň motorka takto zachovala v takomto stave z takej doby.